Čaute kamaráti, teraz si ukážeme, ako som stával bicykel z kamionu dvoma ľavými rukami. Enjoy the ride. Doplnky. Faktúra a nejaké flašky. Jedna väčšia. A jedna menšia. Obidve v neutrálnej čiernej farbe. To bolo zatiaľ to jednoduchšie, teraz poďme na to ťažšie. Máme tu sedlo. To vyzerá byť na predné koleso. Tu. Manuál, dokonca náradie. Podrazka a hromada ďalších vecí, ktoré sú ako povinná výbava na slovenských cestách, ale ja to tam určite pchať nebudem. No a teraz poďme na to zaujímavé. A je tu. Canyon Grail hliníkový. Ešte niečo? To sú zase asi iba nejaké katalógy, nejaké bikepackingové doplnky. OK. To by bolo všetko, krabica je prázdne kartóny. No, tým začneme. Asi by som sa mal najskôr pozrieť na ten manuál. Two hours later.
vyrobiť nie je až také komplikované, to je to, že hrdička, sedlo, motory. No. Nie je to až tak veľmi skalovať, ale môžem to skôr všetky. Zatiaľ to nechám na nejaké také základné polohy. Nula, musí na nule a potom asi 15 dali keď. Keď už trošku ja vidím, že bude aj nebude aj vyvolený výkon. A kde sme ísť na sedlo. Ale môže minimálne zatiaľ odhadovať tieto veci. Sedlo. Sedlo vyzerá dosť dobre, to sa mi páči. Krátke, veľkou dierou v strede, to sa bude skôr také MCB sedlo. Také to nepravím, nehovorím. Zatiaľ ho nechám takto, som samozrejme vyšší, že budem musieť nastaviť. Tu ešte klasické dušaky, potom som odrejme prehodne na bez dušaky, ale to nie. Tak. A to je ešte to najskôr výsky. Zase mi to funguje. Zadu. Dobre, ale vyzerá, že by si ďalej hotový postavený. Ani tá pedálová to je hotový. Áno.